Zmäkčovanie pitnej vody je vo väčšine oblastí sveta nevyhnutné. Životnosť mnohých systémov, ako sú potrubia, kotly a rýchlovárne kanvice, je v dôsledku tvrdej vody vystavená obrovskej záťaži. Mäkká voda podporuje odolnosť našich zariadení a systémov a životné prostredie nie je zaťažované nadmerným množstvom šampónov, pracích a čistiacich prostriedkov. Rad Vitoset Aqua je našou odpoveďou na tvrdú vodu. Spoločnosť Fissmann ponúka so zariadeniami Vitoset Aqua energeticky úsporné, spoľahlivé a vysokokvalitné výrobky a umožňuje ich zapojenie do vášho vykurovacieho systému pre komfortný a bezpečný domov. Nové zariadenia radu Vitoset Aqua sa dokonale integrujú do systému Fissmann. Zabudovaný prietokomer na určenie prietoku a senzor úrovne soli na monitorovanie kapacity vo vnútri krytu. Ak stav soli dosiahne nízku úroveň, tak bude prostredníctvom aplikácie Vicker odoslané oznámenie na váš smartfón a priamo ponúkne možnosť na opätovné objednanie. To šetrí nielen čas a náklady, ale zaručuje aj udržateľnú prevádzku a nenáročnú údržbu. S voliteľným príslušenstvom, ako je Vitoset Safety Pack, možno poruchy na vodovodnom potrubí včas rozpoznať a odstrániť. Ak počas vašej neprítomnosti uniká voda, v Európe praskne potrubie každých 30 sekúnd, podlahové senzory Vitoset zatvoria hlavný ventil a zabránia vážnym škodám na budove. Súčasne vás aplikácia Vicker informuje o tejto udalosti a vy sa môžete obrátiť na svojho odborného partnera Fissmann a poškodenie vodovodného potrubia bude odstránené. Zariadenia radu Vitoset Aqua zlepšujú kvalitu vody vo vašej domácnosti. Potrubia už viac nevápenatejú a tvrdosť je regulovaná. Zmäkčovač vody sa dokonale hodí k vášmu systému Fissmann. Usadeniny vodného kameňa v sprche vám už nebudú spôsobovať žiadne problémy a na konci dňa čaj jednoducho chutí lepšie.